Príbeh Josefa Mengeleho je temným svedectvom o extrémnych hraniciach ľudskej krutosti. Narodil sa v mestečku Günzburg v Nemecku, kde prežil obyčajné detstvo v rodinnom prostredí. Počas turbulentných rokov, keď sa Nemecko zmietalo v hospodárskej kríze a politickom chaose, sa jeho záujem o medicínu a genetiku prepojil s nacistickou ideológiou. Nacistická strana, sľubujúca národnú obnovu a rasovú nadradenosť, pritiahla Mengeleho ako mnohých iných, ktorí hľadali zmysel v zložitých časoch. Mengele postupne stúpal v hierarchii SS a stal sa jedným z hlavných vykonávateľov nacistických rasových politík. Jeho aktivity vyvrcholili v koncentračnom tábore Oswienčim, kde vykonával neľudské lekárske experimenty na väzňoch, často na deťoch a dvojčatách, a rozhodoval o živote a smrti. Jeho práca odrážala extrémnu zvrátenosť pseudovedy a absolútnu absenciu ľudskosti. Po vojne sa Mengele vyhol spravodlivosti a utiekol do Južnej Ameriky, kde žil až do svojej smrti. Jeho meno však zostáva synonymom pre extrémne zlo, slúžiacim ako varovanie pred tým, čo môže vzniknúť, keď sa akademické ambície a ideológia spoja bez morálnych zábran. Tento príbeh nie je len o jednotlivcovi, ale aj o spoločnosti, ktorá mu umožnila páchať zverstvá a prispieť k jednej z najtemnejších kapitol ľudstva. Mengeleho život sa začína v pokojnom bavorském meste Günzburg, kde sa narodil 16. marca 1911. Prostredie jeho detstva bolo obyčajné, no zároveň pevne zakotvené v hodnotách rodiny, tradícií a vzdelania. Mengeleho otec Karl vlastnil továreň na poľnohospodárske stroje, čo rodine zabezpečilo pohodlný život. Matka Walburga hrala významnú úlohu v jeho výchove, pričom mu vštepovala hodnoty, ktoré neskôr úplne zatienila jeho zvrátená budúcnosť. Rodinné väzby, zdanlivo pevné a harmonické, formovali jeho osobnosť a pohľad na svet, hoci tieto základy boli neskôr deformované ideológiou a ambíciami. Mengele vyrastal v kruhu svojich súrodencov Karla mladšieho, Aloisa a Ireny, s ktorými zdieľal radosti aj nároky konzervatívneho prostredia raného 20. storočia. Jeho zvedavá povaha a intelektuálne sklony sa prejavili už v školských rokoch. Štúdium ho fascinovalo, najmä oblasti, ktoré sľubovali odpovede na zložité otázky ľudského života. Táto akademická zvedavosť ho priviedla na Mníchovskú univerzitu, kde sa začal venovať filozofii a medicíne. Spočiatku išlo o sľubnú cestu mladého muža, ktorý mal potenciál prispieť k vede a spoločnosti. Len málo kto mohol predvídať, kam ho táto cesta zavedie. Mníchovská univerzita v období medzi vojnami bola centrom intelektuálneho života, ale zároveň aj miestom, kde sa začali prejavovať ideologické prúdy, ktoré formovali generáciu mladých Nemcov. Mnoho študentov vrátane Mengeleho bolo ovplyvnených turbulentnou dobou, charakterizovanou ekonomickými problémami a politickou nestabilitou. Tieto okolnosti vytvorili úrodnú pôdu pre šírenie radikálnych ideológií. V akademickom prostredí sa jeho záujem o medicínu prepojil s myšlienkami rasovej čistoty, ktoré už prenikali do vedeckých diskurzov. Medicína, disciplína založená na uzdravovaní a empatii, paradoxne poskytla Mengelemu priestor na formovanie jeho budúcej kariéry plnej neľudskosti. Ako mladý študent anatómie a fyziológie prejavoval vášeň pre pochopenie zložitosti ľudského tela. Jeho vzdelanie sa však postupne prekrútilo pod vplyvom nacistickej ideológie, ktorá spájala vedu s myšlienkami o nadradenosti árijskej rasy. Mengeleho akademické úspechy sa stali základom pre jeho neskoršie činy, keď sa tieto poznatky zneužili na pseudovedecké experimenty a neľudské pokusy. Osobný život Mengeleho počas jeho akademických rokov odhaľuje človeka, ktorý mal romantické vzťahy a pevné väzby na svoju rodinu. Avšak jeho identita sa stále viac zaplietala s rastúcou príťažlivosťou nacizmu. Myšlienky o národnej jednote a návrate k nemeckej veľkosti, ktoré propagovali nacisti, našli odozvu v Mengelem, ktorý v nich videl odpovede na otázky doby. Jeho vývoj bol poznačený kombináciou osobných ambícií, intelektuálneho nadania a ideologickej manipulácie. Ako sa Mengele ponáral hlbšie do medicínskeho sveta,
jeho práca začala odrážať rastúci vplyv nacistického režimu. Lekárske experimenty, ktorým sa venoval počas štúdií, boli zdanlivo neškodné, no už naznačovali jeho záujem o genetiku a eugeniku. Tieto oblasti sa v nacistickom Nemecku stali nástrojom na presadzovanie myšlienok rasovej čistoty. Mengeleho neskoršie činy v Osvienčine neboli len výsledkom jeho vlastného sklonu k zlu, ale aj dôsledkom akademického a ideologického prostredia, ktoré podporovalo zneužívanie vedy na politické a rasové účely. Je zarážajúce, že vzdelanie, ktoré zvyčajne symbolizuje pokrok a osvetu, sa v jeho prípade stalo prostriedkom na páchanie ohavných činov. Mengeleho premena zo zvedavého mladého študenta na jedného z najzvrátenejších páchateľov druhej svetovej vojny ukazuje, aké nebezpečné je, keď sa veda spojí s ideológiou, ktorá popiera základné princípy ľudskosti. Tento príbeh nie je len o jednom mužovi, ale o celom systéme, ktorý mu umožnil konať a rozvíjať svoje najtemnejšie sklony pod rúškom legitímnej vedy. Na prvý pohľad to vyzeralo ako sľubná cesta mladého muža, ktorý mohol prispieť k pokroku spoločnosti. Univerzitné prostredie však v tom čase nebolo izolované od politických a ideologických zmien v Nemecku. Radikalizujúce sa nálady, kombinované s ekonomickými a spoločenskými problémami, vytvárali podmienky, ktoré formovali mladú generáciu vrátane Mengeleho. Nemecko, ktoré sa stále spamätávalo z následkov Prvej svetovej vojny a ponižujúcej Versajskej zmluvy, zažívalo ekonomickú krízu a politické rozdelenie. V tomto chaotickom prostredí získala nacistická strana, vedená Adolfom Hitlerom, čoraz väčší vplyv. Sľuby národnej obnovy, ekonomickej stability a rasovej nadradenosti priťahovali mnohých, vrátane mladého Josefa Mengeleho. Tieto myšlienky sa postupne začali prelínať s jeho akademickými záujmami, najmä v oblasti medicíny, genetiky a eugeniky. Eugenika, v tom čase uznávaná ako legitímny vedecký smer, sa stala základom pre Mengeleho intelektuálne a neskôr aj praktické presvedčenia. Ako študent sa zoznámil s myšlienkami o zlepšovaní ľudskej rasy prostredníctvom selektívneho rozmnožovania a odstránenia nežiaducich prvkov. Tieto predstavy, skombinované s nacistickou ideológiou rasovej čistoty a nadradenosti Árijcov, mu poskytli zdanlivo vedecké ospravedlnenie pre jeho neskoršie činy. Mengeleho vstup do nacistickej strany znamenal nielen politické rozhodnutie, ale aj hlbokú ideologickú oddanosť. Spojenie s nacistami mu umožnilo vstúpiť do SS, kde našiel platformu na uplatnenie svojich ideí o rasovej čistote a nadradenosti Árijcov. V SS sa rýchlo stal horlivým obhajcom ideológie strany, čo ho viedlo k aktívnej účasti na formulovaní a realizácii rasových politík. Jeho medicínske vzdelanie a presvedčenie o potrebe genetickej očisty mu poskytli zámienku na legitimizáciu zločinov, ktoré neskôr vykonal. Mengeleho vzostup v hierarchii SS nebol len výsledkom jeho ambícií, ale aj dôsledkom jeho schopnosti zladiť svoje akademické znalosti s nacistickými cieľmi. Ako sa jeho vplyv zväčšoval, stal sa dôležitou postavou v realizácii politík zameraných na sterilizáciu, segregáciu a prenasledovanie menšín. Tieto aktivity mu poskytli skúsenosti, ktoré neskôr využil vo Osvienčine, kde sa jeho temné sklony plne rozvinuli. Pred svojim nasadením v Osvienčine zohral Mengele dôležitú úlohu v implementácii diskriminačných zákonov a sterilizačných programov v Nemecku. Bol aktívne zapojený do kategorizácie osôb na základe rasových kritérií, čo slúžilo ako predzvesť jeho neskoršej úlohy v selekciách v Osvienčine. Táto práca, kombinujúca medicínske vedomosti a ideologické presvedčenie, pripravila pôdu pre systematickú dehumanizáciu a genocídu. Ako sa Mengeleho moc a vplyv rozširovali v temnom prostredí Osvienčimu, začala sa šíriť prezývka, ktorá definovala jeho odkaz. Anjel smrti.
Od systematických selekcií po sadistické medicínske experimenty, jeho metódy odrážali nielen bezcitnú poslušnosť ideológií, ale aj osobnú krutosť, ktorá bola pre väzňov Osvienčimu nesmiernym zdrojom utrpenia. Mengeleho pridelenie do Osvienčimu prišlo v čase, keď sa tábor stal epicentrom nacistického vyhladzovania. Keď dorazil, jeho prítomnosť okamžite spôsobila vlnu strachu medzi väzňami, ktorí už bez tak znášali nepredstaviteľné hrôzy. Ako lekár a dôstojník SS začal svoje pôsobenie sériou selekcií, pri ktorých rozhodoval o živote a smrti prichádzajúcich väzňov. Na rampách, kde boli ľudia vykladaní z dobytčích vagónov, zdvihnutím prsta ukazoval, kto pôjde priamo do plynových komôr a kto bude naďalej trpieť v táborových podmienkach. Tieto selekcie neboli len mechanickou súčasťou nacistického plánu, ale aj symbolom Mengeleho krutosti. V očiach väzňov sa jeho prítomnosť stala zosobnením nevyspytateľnej hrozby. Výrazy na jeho tvári, jeho chladné a metodické správanie, to všetko prispelo k vytvoreniu jeho zlovestnej povesti. Počas týchto selekcií začala medzi väzňami kolovať prezývka Anjel smrti. Tento paradoxný názov, ktorý spájal tradičnú predstavu anjela ako ochrancu s krutosťou, ktorú Mengele zosobňoval, odrážal absolútne zvrátenie ľudských hodnôt, ku ktorému došlo vo Osvienčine. Mengeleho práca sa neobmedzovala len na selekcie. Jeho záujem o genetiku a medicínu ho viedol k vykonávaniu experimentov, ktoré boli vo svojej podstate dehumanizujúce. Dvojčatá, ktoré považoval za ideálny materiál na štúdium genetických vlastností, boli podrobované nepredstaviteľným pokusom. Injekcie neznámych látok, chirurgické zákroky bez anestézie a iné formy týrania boli každodennou realitou v jeho laboratóriu. Tieto experimenty nemali žiadny skutočný vedecký základ. Boli iba zámienkou pre Mengeleho sadistickú túžbu po kontrole a moci. Prenesenie Mengeleho do Birkenau bolo zlomovým momentom, ktorý ešte prehlbil temnotu jeho pôsobenia. Táto časť tábora, známa svojimi plynovými komorami a krematóriami, bola miestom, kde sa vyhladzovanie stalo bezprecedentne efektívnym. Mengele tu našiel nový priestor na realizáciu svojich zvrátených predstáv o rasovej čistote. Jeho selekcie, teraz ešte častejšie a dôkladnejšie, zasahovali tisíce ľudí denne. Všetky rozhodnutia, ktoré robil, slúžili ako potvrdenie jeho oddanosti nacistickej ideológii. Väzňov, ktorí prežili jeho selekcie, čakali ďalšie hrôzy. Tí, ktorých nepovažoval za užitočných, boli posielaní na smrť. Ostatní boli nútení podrobiť sa experimentom, ktoré zahrňali sterilizácie, amputácie a pokusy s chemickými látkami. Mengeleho vedecká práca v skutočnosti odrážala jeho hlbokú zvrátenosť, ktorá dehumanizovala obete do tej miery, že sa stali iba nástrojmi na dosiahnutie jeho ideologických cieľov. Prezývka Anjel smrti sa stala symbolom pre väzňov, ktorí sa snažili pochopiť nepochopiteľné. Bol to spôsob, ako pomenovať hrôzu, ktorú predstavoval. Pre mnohých sa stal nadpozemskou postavou, silou, ktorá rozhodovala o ich osude s chladnou presnosťou. Táto prezývka nebola len označením, ale aj spomienkou na najtemnejšie chvíle ich života. Prežili, aby rozprávali o človeku, ktorý zosobňoval extrémne hranice ľudskej krutosti. Mengele premenil tábor na groteskné laboratórium utrpenia, kde sa hranice etiky a ľudskosti úplne rozpadli. Jeho výskumy boli zamerané na dvojčatá, ktoré považoval za kľúč k odhaleniu genetických tajomstiev a zahrňali brutálne experimenty bez ohľadu na ľudskú dôstojnosť či zdravie. Tieto nevinné deti, vytrhnuté z náručia svojich rodičov, boli podrobené injekciám smrteľných látok, chirurgickým zákrokom a zámerným deformáciám. Výsledkom týchto štúdií bola nielen fyzická bolesť, ale aj nezmazateľná psychická trauma, ktorá ich sprevádzala po celý život. Sterilizačné experimenty, ktoré Mengele vykonával, sú ďalšou odstrašujúcou kapitolou jeho činnosti. Väzni, už tak zničení podmienkami v tábore, sa stali obeťami invazívnych procedúr, ktoré ich mali pripraviť o schopnosť plodiť deti.
Tieto pokusy, ktoré boli len nástrojom nacistickej túžby po rasovej hygiene, zanechali na obetiach nielen fyzické, ale aj hlboké emocionálne jazvy. Obzvlášť postihnuté boli marginalizované skupiny ako Rómovia a Sinti, ktoré sa ocitli na priamom mučeníckom cieli Mengeleho pseudovedeckých pokusov. Mengeleho sadistické experimenty zasiahli aj oblasť chirurgických zákrokov. Bez použitia anestézie a bez akéhokoľvek záujmu o utrpenie svojich obetí vykonával nepredstaviteľné operácie, od amputácií až po neúspešné transplantácie. Tieto procedúry boli sprevádzané nesmiernou bolesťou a psychickým utrpením, keď obete museli čeliť realite, že ich telo sa stalo pokusným objektom v zvrátenom experimente. Za týmto všetkým stála Mengeleho racionalizácia. Veril, že jeho experimenty sú v súlade s nacistickým ideálom rasovej nadradenosti a prispievajú k vytvoreniu čistého árijského národa. Táto ideológia, prepojená s pseudovedou a hlbokým morálnym prázdnom, mu umožnila ospravedlniť každé utrpenie, ktoré spôsobil. Obete pre neho neboli jednotlivci s emóciami a právami, ale len objekty v laboratóriu, kde mohol bez obmedzení skúmať hranice ich fyzických schopností. Psychologické dopady jeho činov však nezasiahli len obete. Aj Mengele samotný prešiel procesom dehumanizácie. Postupné otupovanie voči bolesti a utrpeniu obetí spôsobili, že jeho empatia, ak ju vôbec niekedy mal, úplne vymizla. Z lekára sa stal stroj, ktorý vykonával svoje sadistické pokusy bez akéhokoľvek ľudského cítenia. Táto strata empatie odrážala morálnu koróziu, ktorá ho pohotila. V tieni Mengeleho činov sa však objavovali aj javy odporu a vzdoru. Niektorí väzni sa dokázali postaviť jeho krutosti, či už formou sabotáže, odopretím spolupráce alebo tichým uchovávaním dôstojnosti v najťažších podmienkach. Tieto akty vzdoru boli zábleskom ľudskosti uprostred neľudskej temnoty Osvienčimu. Odpor však so sebou prinášal hrozbu represálií a tí, ktorí sa odvážili vzdorovať, často platili svojim životom. Boli aj takí, ktorí s Mengelem a nacistickou mašinériou spolupracovali. Strach, túžba po prežití či ideologické presvedčenie ich viedli k tomu, aby sa stali tichými alebo aktívnymi nástrojmi jeho zverstiev. Títo kolaboranti, od spoluväzňov až po členov SS, zohrali dôležitú úlohu v udržiavaní Mengeleho experimentov. Ich mlčanie alebo priama podpora boli kľúčové pri umožnení pokračovania týchto zverstiev. Keď druhá svetová vojna smerovala k svojmu koncu, svet sa ocitol uprostred zásadného zlomu. Krajiny spojeneckých síl zatvárali kruh okolo nacistického Nemecka, ktoré sa rozpadalo pod tlakom vojenských útokov a vlastného vnútorného rozkladu. Ideológia nadradenosti a nenávisti, ktorá bola základom Tretej ríše, sa rútila spolu s jej vojenskou mocou. Početné mestá a dediny boli v troskách, ľudia zničení a samotné Nemecko čelilo nevyhnutnému pádu. V posledných dňoch vojny sa nacistickí lídri pokúšali uniknúť spravodlivosti, ktorá sa k nim nezadržateľne približovala. Josef Mengele bol medzi nimi. Jeho ruky boli posiaté krvou tisícov nevinných a keď sa blížili spojenecké vojská, jeho jedinou prioritou sa stalo uniknúť pred zodpovednosťou. Pád nacistického Nemecka bol symbolom konca temnej éry genocídy a tyranie. Ako sa spojenci blížili z východu aj zo západu, Nemecko čelilo absolútnemu zničeniu. Dňa 8. mája 1945 nacistické Nemecko kapitulovalo. Tento deň, známy ako Deň víťazstva v Európe, priniesol koniec vojny na európskom kontinente. Oslobodenie koncentračných táborov odhalilo svetovej verejnosti strašné hrôzy, ktoré nacisti spáchali v mene svojej ideológie. Tábory ako Osvienčim, Dachau a Bergen-Belsen ukázali dôkazy o systematickej dehumanizácii, mučení a masových vraždách miliónov ľudí. V obrazoch vychudnutých preživších, masových hrobov a plynových komôr sa odhalilo, aké zverstvá boli páchané v mene rasovej čistoty. Začali sa norimberské procesy, ktoré postavili pred súd hlavných nacistických predstaviteľov.
Procesy priniesli historický precedens v oblasti medzinárodného práva a ukázali, že jednotlivci môžu byť braní na zodpovednosť za zločiny páchané v mene štátu. Tí, ktorí stáli pred súdom, ako Hermann Göring či Rudolf Hess, čelili spravodlivosti za vojnové zločiny, zločiny proti ľudskosti a genocídu. Napriek úspechom týchto procesov mnohí vojnoví zločinci, vrátane Mengeleho, spravodlivosti unikli. Josef Mengele sa v chaose povojnového Nemecka vyhýbal dolapeniu. Pomocou falošných dokladov, podpory zo strany sympatizantov a podzemných sietí dokázal uniknúť pozornosti spojeneckých síl. Jeho útek nebol náhodným aktom, ale dôsledkom dôkladne naplánovaného systému tajných úkrytov a podzemných trás, ktoré zabezpečili jeho bezpečnosť. Mengele našiel útočisko v krajinách, kde pretrvávali antisemické nálady a podarilo sa mu vyhýbať spravodlivosti 10 ročia. Táto utečenecká sieť, známa ako Krysačia línia, bola prevádzkovaná bývalými dôstojníkmi SS a sympatizantmi nacistickej ideológie. Prostredníctvom tejto siete sa Mengele dostal do Južnej Ameriky, kde pod falošnými identitami pokračoval v živote mimo dosahu medzinárodného práva. Prežil 10 ročia ako duch, zatiaľ čo obete jeho činov a ich rodiny bojovali za spravodlivosť. Útek Josefa Mengeleho zanechal hlboký dopad na preživších holokaustu. Pre nich jeho uniknutie spravodlivosti znamenalo predĺženie utrpenia, ktoré prežili v koncentračných táboroch. Pocit zrady a nespravodlivosti posilnil ich odhodlanie bojovať za zodpovednosť a za to, aby svet nezabudol na hrôzy, ktoré sa odohrali. Organizácie ako Simon Wiesenthal Center a individuálni lovci nacistov sa stali symbolmi tejto neutíchajúcej snahy. Mengele našiel útočisko na kontinente, ktorý sa sám zmietal v politických zmenách a spoločenských nepokojoch. Táto nová fáza jeho života sa odohrávala v tieni anonymity, kde sa snažil skryť svoje zločiny za sériu vymyslených identít. Južná Amerika sa stala nepravdepodobným útočiskom pre Mengeleho a mnohých ďalších bývalých nacistov. V tejto zmesi nádeje a chaosu našiel Mengele priestor na pokračovanie svojho života mimo dosahu spravodlivosti. Mengele sa ukázal ako majster v klamstve a prežívaní. Vytvoril sériu falošných identít, ktoré mu umožnili prechádzať hranicami, zúčastňovať sa na rôznych komunitách a vytvárať si nové životné príbehy. Každá identita bola starostlivo navrhnutá tak, aby zahŕňala nové profesie, vymyslené rodinné zázemie a presvedčivé dôvody jeho prítomnosti v Južnej Amerike. Jeho schopnosť hovoriť viacerými jazykmi, vrátane španielčiny a portugalčiny, mu poskytovala neoceniteľnú výhodu pri splynutí s miestnymi obyvateľmi. Život v utajení si od Mengeleho vyžadoval neustálu adaptáciu. Od rušných ulic Buenos Aires až po odľahlé oblasti Paraguaja sa snažil splynúť so svojím okolím, prijímať roly, ktoré ho ochránili pred odhalením a vytvárať dojem obyčajného človeka. Často využíval svoje lekárske znalosti na získanie dôvery v komunitách, kde sa pohyboval. Jeho odborné schopnosti mu umožnili pôsobiť ako lekár a konzultant, čím si zabezpečil dôveryhodnosť a zároveň udržal zdanlivú normálnosť svojho života. Využil anonymitu veľkých miest, zapojil sa do miestnych aktivít a zúčastňoval sa spoločenských udalostí, aby posilnil obraz bezúhonného občana. Tento spôsob života nielenže komplikoval snahy o jeho dolapenie, ale aj zvýraznil schopnosť zločinca manipulovať so svojím okolím. Dokonca si vytváral rodinné väzby, ktoré posilňovali dojem stability a normálnosti, hoci išlo len o ďalší aspekt jeho dôkladne konštruovanej masky. Kým sa Mengele snažil zostať skrytý, využíval aj podporu sympatizujúcich sietí. Tieto siete, ktoré pozostávali z bývalých nacistov, miestnych sympatizantov a ľudí s podobnými ideologickými názormi, mu poskytovali ochranu a logistickú pomoc. Tieto siete vytvorili nepreniknuteľnú ochranu, ktorá mu umožnila pokračovať v živote bez toho, aby čelil dôsledkom svojich činov. Sympatizujúce komunity, často zdieľajúce jeho presvedčenia, sa stali neúmyselnými spolupracovníkmi v jeho úteku. Mengeleho činnosti v Južnej Amerike však neboli obmedzené iba na skrývanie. Pokračoval vo svojej práci v medicíne,
hoci tentoraz pod rúškom anonymného odborníka. Jeho aktivity zahŕňali vedecké výskumy a poradenské činnosti, pričom jeho záujem o eugeniku a rasovú nadradenosť ostal nezmenený. Mengeleho život v Južnej Amerike vrhol dlhý tieň na preživších holokaustu, ktorí čelili realite, že muž zodpovedný za ich utrpenie unikol spravodlivosti. Táto nespravodlivosť motivovala preživších k neutíchajúcemu úsiliu o jeho dolapenie. Smrť Josefa Mengeleho, známeho ako Anjel smrti, prináša záver jednej z najtemnejších kapitol histórie. Oficiálne zaznamenaná ako následok mŕtvice 7. februára roku 1979 v brazílskom Bertiogue, táto udalosť však zostáva obklopená záhadami, pochybnosťami a konšpiračnými teóriami. Tento príbeh otvára otázky o spoľahlivosti historických záznamov, schopnosti takýchto postáv manipulovať so svojím osudom a význame spravodlivosti. Oficiálna verzia jeho smrti hovorí o prirodzených príčinách počas života pod falošným menom Wolfgang Gerhard. Napriek forenzným analýzam a exhumácii jeho pozostatkov pretrvávajú pochybnosti. Niektorí kritici naznačujú, že Mengele, známy svojou schopnosťou uniknúť, mohol svoju smrť naaranžovať, aby sa vyhol rastúcemu medzinárodnému tlaku na jeho dolapenie. Táto hypotéza vyvoláva základné otázky o dôveryhodnosti oficiálnych správ a náročnosti uzatvoriť príbeh o človeku tak zručnom v únikoch a utajovaní. Zlomovým momentom pri pokuse ukončiť kontroverziu bola exhumácia jeho pozostatkov v brazílskom meste Embu v roku 1985, vedená nacistickým lovcom Wolfgangom Gasparim. Forenzné analýzy vrátane porovnávania dentálnych záznamov mali potvrdiť, že pozostatky patria Mengelemu. Hoci mnohým poskytli tieto dôkazy uspokojenie, iní zostali skeptickí. Pretrvávajúce otázky, či exhumované pozostatky skutočne patrili Mengelemu, podporujú narratív pochybností, ktorý charakterizuje jeho záhadný osud. Konšpiračné teórie navyše tvrdia, že exhumácia mohla byť súčasťou komplikovaného klamu, alebo že predložené pozostatky nepatrili Mengelemu. Tieto nezhody ukazujú na inherentné výzvy pri uzatváraní kapitol takýchto postáv a zdôrazňujú zložitosti, ktoré sprevádzajú pokusy o historické uzavretie. Mnohí verili, že Mengele mohol naplánovať vlastnú smrť, aby definitívne unikol spravodlivosti. Tieto názory vychádzali z jeho predchádzajúcich úspešných únikov, ako aj z jeho známej schopnosti manipulovať a maskovať svoju identitu. Tento prípad zvýrazňuje výzvu zabezpečiť definitívnu pravdu pri dokumentovaní osudov osôb, ktoré sa spoliehali na utajenie a dezinformácie. Táto kapitola histórie je nielen pripomienkou hĺbky zla, ktoré dokáže človek spáchať, ale aj varovaním, že aj spravodlivosť môže byť niekedy nedosiahnuteľná. Napriek tomu zostáva jeho príbeh významným mementom o dôležitosti neustáleho boja za pravdu, zodpovednosť a pamiatku obetí, ktorých osudy nesmú byť nikdy zabudnuté.